Takže vítam vás v ďalšom videu. Dnes si povieme niečo o rakovine kože. Je to dosť rozšírený nádor a preto som sa rozhodol upriamiť naň pozornosť. Môžeme ho teraz pozorovať na koži, čo je naša výhoda. Každý sa už určite stretol s tým, že lekár teda meral nejakú tú veľkosť znamienka. Všetci máme znamienka. A tieto znamienka môžu prechádzať aj vlastne do takých mutačných stavov vplyvom žiarenia slnečného, preto vlastne sa rakovina kože vyskytuje hlavne na tých miestach, ktoré sú viacej vystavené slnečnému žiareniu ako na miestach, ktoré sú skryté pod oblečením. Ale môže sa samozrejme vyskytnúť aj na iných miestach, nemusí to byť nutne len na tých miestach, ktoré sú vystavené slnečnému žiareniu. A dochádza vlastne k tomu, že v tomto znamienku v bunkách, ktoré ho tvoria, dochádza k mutácii DNA. No a vlastne takto pozmenená bunka, ktorá už nedokáže regulovať svoju apoptózu, teda rozpad, tak sa vlastne neregulovateľne množí a potom vlastne prechádza do ďalších štádií. Môže, ak sa jedná o zhubný nádor, osídlovať aj iné časti tela, čo je už potom veľmi nebezpečné. A preto je dobré včas pozorovať toto bujnenie, aby sme ho dokázali čím skôr diagnostikovať a liečiť. A potom je tam vlastne aj oveľa väčšia šanca vlastne na vyliečenie. Ak máme nejaké podozrenie na možný karcinogénny rozvoj znamienka, tak máme tu takých 5 pomôcok, ktoré používame. A jedná sa vlastne o asymetriu, ktorú si všímame na znamienku, potom okraje, takisto farba, diameter, teda priemer a potom ešte evolution sa to volá po anglicky, ale je to vlastne vývoj toho znamienka v čase. Tak vlastne čo znamenajú tieto slovné skratky? Takže prvá z nich vlastne tá asymetria znamená, že keď si rozdelíme to znamienko na dve polovice, tak by mali byť vlastne súmerné. Ak nie sú súmerné, tak to vlastne môže naznačovať to riziko karcinogénneho rozvoja. Ďalej tam máme teda okraje. Ak znamienko nemá vlastne rovné okraje, ak nie sú ostro ohraničené tieto znamienka, tak je to ďalšie možné riziko. Potom máme tu farbu. Väčšina karcinogénne rozvinutých znamienok má čiernu farbu, to sú typické melanómy, ale môže sa tam nachádzať aj veľa rôznych druhov farieb, nejaká hnedá, potom čierna a ešte nejaké iné odtiene, tak tým vlastne je vyššie to riziko, čím viacej farieb tam je. Takisto potom máme vlastne priemer toho znamienka, tak spravidla platí, že tie nádorov zmenené sú väčšie ako zdravé znamienka nad 0,5 cm. Potom takisto máme teda evolúcia toho znamienka, teda vývoj. Tak jedná sa vlastne o to, že ten melanóm má tendenciu rásť v čase. Ak spozorujeme, že naše znamienko je väčšie alebo mení okraje, štruktúru, farbu, tak sú to všetko varovné signály v krátkom čase a varovné signály, ktoré nás môžu upozorniť na to možné nádorové bujnenie. Teraz si povieme niečo o jednotlivých typoch rakoviny kože, ktoré poznáme. Takže jednak je to bazocelulárny karcinóm, alebo nazývaný aj bazalióm, potom spinocelulárny karcinóm a melanóm. Melanóm je z nich teda najhorší a vyskytuje sa síce zriedkavo v 1%, no má vlastne o to väčšie následky jeho priebeh a má takisto oveľa väčšiu mortalitu ako tieto dva predchádzajúce. Takže najskôr teda bazocelulárny karcinóm
Takže vzniká vlastne na miestach, ktoré sú vystavené slnečnému žiareniu, hlavne teda na napríklad tvári, na krku, na ramenách, na miestach, ktoré sú bežne teda vystavené slnečnému žiareniu a môže mať taký perleťový alebo voskový charakter, taký hrbolček. Môže to byť takisto taká hnedá škvrna, alebo ako by som to teda tak nazval. Má tendenciu krvácať a vlastne má takisto aj tendenciu, keď vlastne sa zahojí, tak on sa vlastne opäť vráti a takto vlastne to pokračuje. Takže máme tu spinocelulárny karcinóm nazývaný aj spinaliom. Takisto sa vyskytuje vlastne na oblastiach na tele, ktoré sú vystavené slnečnému žiareniu. No u ľudí s tmavšou pokožkou sa môže objaviť aj na miestach, ktoré nie sú teda vystavené slnečnému žiareniu. Jedná sa vlastne o pevný červený uzlík alebo teda ploché lézie so šupinatým povrchom s krustami. A do tretice tu máme teda kožný melanom, ktorý je z týchto opísaných najagresívnejšia a najnebezpečnejšia forma rakoviny kože. Na rozdiel od predchádzajúcich dvoch sa môže vyskytnúť na ktorejkoľvek časti tela, nemusí byť ani tá časť tela vystavená slnečnému žiareniu a najčastejšie sa teda vyskytuje u mužov na tvári a trupe, u žien sa skôr vyskytuje v oblasti dolných končatín, teda na nohách a môže mať teda rôzny tvar a aj farby. Najčastejšie teda pozorujeme veľké hnedasté škvrny. Môže samozrejme vznikať aj z už existujúceho znamienka alebo sa môže objaviť ako nejaký novotvar na koži. Môže mať teda už, ako som povedal, tvar nejakej veľkej, teda hnedej škvrny. Takisto môže byť menšieho vzrastu a môže obsahovať rôzne farby, napríklad biela, ružová, červená a ďalšie iné farby, alebo teda môže vznikať už z existujúceho znamienka. Ak sa teda jedná o znamienko, ktoré sa transformuje na melanom, tak môžeme tam takisto pozorovať nejaké symptómy, ako je napríklad svrbenie, pálenie alebo bolesť, dokonca krvácanie tohto znamienka. Takže ak máš nejaké podozrenie na určité teda nádorové búdenie, tak určite odporúčam návštevu teda dermatológa, ktorý už vie presne, čo má robiť a ako má diagnostikovať prípadný melanóm alebo teda určitý druh rakoviny kože. A už podľa toho, že aký to je vlastne typ, samozrejme aká tam je veľkosť, hĺbka, tak podľa toho sa volí teda ďalší postup. Vo väčšine prípadov sa jedná o chirurgickú extirpáciu znamienka, čo je vlastne vyrezanie znamienka, ktoré vlastne potenciálne karcinogénneho znamienka. A takisto sa volí aj pri menších znamienkach zmrazenie dusíkom, alebo sa môže teda pristúpiť aj ku chemoterapii. Volí sa to teda hlavne vtedy, keď má lekár podozrenie na ďalšie nádorové búdenie, alebo ak sa mu teda nepodarí chirurgovi celé úplne teda odstraniť, úplne teda celý ten nádor odstraniť. Alebo sa môže voliť aj tzv. Fotodynamická terapia. Jedná sa vlastne o kombináciu ožarovania s liekmi. Tieto lieky vlastne robia nádor citlivým na svetlo a následne táto fotodynamická terapia odstráni tento nádor. A vlastne čo môžeme robiť, aby sme predišli teda karcinómu kože, tak je to samozrejme prevencia, ktorá spočíva v ochrane pred slnečným žiarením, hlavne teda v lete. A to vlastne prostredníctvom rôznych krémov na opalovanie, potom nosenie teda vhodného odevu, oblečenia, ďalej takisto slnečné okuliare
A každopádne je teda aj vhodné niekedy teda obmedziť pobyt na slnku a teda minimalizovať ho. A prevencia teda môže takisto spočívať v návšteve dermatológa, ak má niekto teda podozrenie na takéto bujnenie, tak môže navštíviť dermatológa. Je to vlastne rýchly, bezbolestný test, ktorý vlastne dermatológ používa na diagnostikovanie týchto možných teda rizik na koži. Takže to by bolo všetko k dnešnému videu. Ak sa ti video páčilo, tak nezabudni zanechať odber a like. Samozrejme, ak máš akékoľvek otázky, tak neváhaj písať do komentárov, ja ti na ne odpoviem. A som tiež vďačný za každú podporu, či už na sociálnych sieťach alebo Instagrame. Ďakujem.